Myslím, že tá ekonomická kríza a ten argument, že by sme mali vlastne ako v čase vojny poslúchať to vrchné vedenie, prišla nesmierne vhod, ale na druhej strane tento typ argumentov sa veľmi silne opiera o predstavy nemalej časti ľudí o politike. Jednoducho je tu nemalá časť ľudí, ktorým sa na dnešnej politike dlhodobo, od začiatku 90. rokov, nepáči to, že politici sa hádajú. Tí ľudia neuznávajú jednoducho to, že by mali rozmýšľať nad tými argumentami a nie sú trpezliví na to, aby čakali, kým zvolení reprezentanti dospejú k tej najlepšej ceste. Čiže je veľmi otázne. Podľa mňa toto je jedna z najzaujímavejších dilem a z najvýraznejších plôch, na ktorých sa bude zvádzať tento prezidentský zápas, lebo to je naozaj o povahe demokracie. A teda toto plus maďarská karta a to sú také dve najvážnejšie témy a samozrejme profil týchto dvoch uchádzačov a dôležitosť minulosti. Ale táto prvá téma je podľa mňa úplne kľúčová a myslím si, že podporovatelia prezidenta Gašparoviča a premiér Fico veľmi dobre intuitívne cíti, že toto je ten argument, ktorému ten ich typ voličov veľmi dobre rozumie a fandí mu. Ja by som ešte jednu poznámku k tomu vnímaniu minulosti a možno by som tak obratila ten kritický reflektor aj na novinárov trochu, pretože veľmi často potom dochádza aj k takej relativizácii toho. Napríklad ja som dostala v rozhlasovej diskusii otázku na minulosť Ivana Gašparoviča a minulosť Ivety Radičovej, proste porovnávajúc vlastne všetko toto, čo sme tu hovorili o nezákonnostiach a kauzách a tak ďalej a vstup Ivety Radičovej do vlády v oktobri 2005 a nejaké údajné kupovanie hlasov. Čiže vlastne aj týmto sa vytvára vo verejnej mienke ako keby taká hmla, ktorú potom ľudia radšej negujú, proste nechcú o tom vedieť a nevnímajú to vôbec nejako diferencovanie a štrukturovanie.